Tak čaute skupina, po novom roku všetkých zdravím, verím, že ste mali krásne Vianoce, krásneho Ježiška a užili ste si rodinný pokoj a oddych a teda ideme na to, dneska sa vraciam do plného tempa do práce a ako som hovoril aj v skupine, tak dneska si dáme trošku makro a dáme si aj tie alty na prianie. Začal by som Dixie, hej, dolárový index, ktorý za mňa už konečne začína svietiť nejaká divergencia a možno sme na toho trendu navykli, ale osobne je tu toho priestoru ešte dosť. Neviem, že či nás podrží už toto, takéto niečo, toto bolo top, alebo či ešte to vytlačia a potom budeme trošku bearish na tom Dixie, čo samozrejme by bolo pre nás výborné. Ja tu stále mám ten potenciál toho otočenia, ale ako som spomínal už predtým na videách, toto ako sme prerazili, tak v tom momente, ako keby tento graf bol, táto moja predikcia bola trošku invalidovaná a tým pádom stále ešte čakám asi ten pohyb k tým 112 bodom. Hej, čo sa týka nejakého kratšieho grafu, napríklad na nejakej daily, ak tu už sellujeme, sell, prepálené, RSI by sa mohlo otočiť a mohli by sme ísť dole, uvidíme. Hej, je to skôr teraz pripomína nejakú takúto situáciu a potom to otočili. Ale vidíme sami, že aktuálne to na to krypto, čo ja som teda milo prekvapený, že to nemalo nejaký extrémny vplyv, čo je samozrejme super. A uvidíme. V tomto grafe teraz naozaj mne ho invalidovalo, takže prvýkrát je tu konečne sell, ale keď vidíme, tak aj v týchto pumpách na tom weekly tu bol sell stále a proste furt to báchalo tým smerom. V podstate toto je také, že my to nejak neovplyvníme, musíme raz tým, čo je. Prakticky mohlo dojsť už k zamietnutiu, hovorím niekde na týchto úrovniach, toto by sedelo, že by toto išli vytiahnuť a následne pokles. Samozrejme, toto je pre mňa graf, kde teraz neviem, stále je ten graf v uptrende, hej. Aj keby bol tu, tak stále sa môže stať pokračovanie toho uptrendu. Takže uvidíme. No a čo je podľa mňa viac dôležitejšie grafy, tak je napríklad VIX. Tu vidíme, počkajte, toto je ono. Toto je vlastne teraz naposledy, čo bolo v tom decembri, hej. A teraz aktuálne vyzerá, že začína tvoriť nejaký trojuholník. A za mňa je ten graf bearish a očakávam pokles k hodnotám za opäť gruba 13 až 10 bodov, hej. Ten VIX je taký veľmi dobrý ukazovateľ toho, že či je ten trh risk on alebo risk off a aktuálne sme v risk on nálade, podľa mňa. Aj v rámci tohoto samozrejme tých indikátorov na to je XY, ja sledujem prioritne ten VIX. A keď bude tuto, tak určite to bude zase pre mňa nejaký signál, možno uvoľňovanie sa trošku z toho trhu, ale nad ňou, keď to vyzerá fajn, aj na tom weekly to vyzerá za mňa, že by sme mohli ešte kľudne dole, hej. Myslím, že k čomu by som vám to tak prirovnal. Myslím si, že to zamietnú, dúfam. A pôjdeme dole, hej. Poďme teraz ďalej v rámci toho makra, dáme si S&P, ale dáme si futures, lebo tie už sa obchodujú aj o tejto dobe. Takže S&P za mňa, čo ja berem veľmi pozitívne, podržali sme tento support, toto sme podržali, hej. Vyzerá to tak, že vytvorené dno, jeden retest, neprerazili sme druhé dno a aktuálne asi z tohoto grafu a tým, že konečne je tam nákupný objem, tak ja som skôr asi bullish na tomto grafe. Akože keď sa tu pozrieme, tak tu stále nie je nič porušené, hej. Samozrejme vidíme, že ten graf spomaluje, hej, že už to nie je takéto agresívne, ale už to tak spomaluje a uvidíme, že či to spraví potom toto, alebo ešte to teraz vykopnú nejakou sviečkou. Ale aktuálne dneska si myslím, že otvoríme OK trh a myslím si, že budeme pokračovať up. Lebo ľúbi sa mi, jak to vykúpili a pokračujeme. Hej. Takže S&P za mňa
Úplne nič také tam hrozné zatiaľ nevidím. Horšie by bolo, keby sme toto nepodržali, čo bolo vlastne tie posledné 2 dni v týždni a odtiaľ to by to vlastne uzavrelo niekde pod tým, tak tam si viem predstaviť, že by sme išli možno niekam sem, že by sme išli chytať nejakých 5300, ale aktuálne na tom RSI vidím, na ADZ vidím akumuláciu, niečo podobné ako bolo v auguste 24, nákup, ešte väčší nákup ako bol vtedy, keď je tam tento signál, plus tá šípka, tak ten nákup je proste podstatne väčší a ja si myslím osobne, že to amici držia. Nasdaq takisto vyzerá veľmi podobne, hej, stále v podstate, keď ho dáme na weekly, aby sme nesledovali nejaké malé hlúposti, weekly stále bez problémov, hej, vyhadzovanie jedna, druhá strana a teraz vlastne sa bude ako keby trošku rozhodovať, ale ja stále nie som takisto veľký objem, hej. Takisto si stále myslím, že ešte proste tam príde nejaký ten blue of top. Poďme ďalej. To by som dal kľudne zlato. Zlato začalo formovať trošku trojuholníčky. Hej, zlato zatiaľ si drží. Toto nás podržalo. Teraz tu tvoríme nejaké nové supportné úrovne. Buy signál, buy signál, buy signál, buy signál. Vyššie high. A zlato vyzerá, že by si tiež mohlo ísť pre tých 3000. Nákupy. Zelené na tomto mojom market moode, to znamená, že sentiment je v nákupnom móde, hej. Takže tu boli objemy na štvorke, tu boli objemy nákupné na štvorke a tu boli objemy na štvorke. Tu boli predaje, tu bol predaj nejaký, ale zatiaľ to vyzerá celkom OK, aj to zlato. Tam nemám k tomu nejaké extrémne pripomienky. A takže k tomu globálu nejak úplne takto aspoň v rýchlosti, v skratke, striebro vyzerá tiež dobre, veľmi dobré za mňa. Hej, aj RSI na weekly je už takmer vychladnuté a striebro vyzerá tiež fajn. Hej, takže ešte naspäť k tomu S&P. Aktuálne nie som bearish. Nemám byť prečo bearish. Tým, že sme vytiahli aspoň niečo a uvidíme, jak to dneska otvorí, ale na futures to vyzerá, že otvoríme asi kládne. Takže poďme k tomu našemu dôležitému a to je jednoznačne BTC. BTC, ako som hovoril, tu sme tvorili nejaký support, hej. Písal som to vlastne aj v skupine, že by som bol nerad, keby sme to videli pod týmto. Videli sme to naozaj veľmi krátko a vyslovene mi to prišlo jak nejaký taký fake out, že aby sa veľkí chlapci tam vedeli dostať a podľa tohoto objemu vidím, že sa akumulovalo sa, ale nejak tak akože na prirovnanie a na porovnanie akumulovalo sa zhruba asi ako keď sme boli v auguste 2024, takže zhruba ako bol tento range, tak také krásne veľké objemy tam znova vstupovali a teraz na dňovke meníme štruktúru a meníme trend, hej. To znamená, že keď už sme v tomto žltom pásme, tak veľakrát už prichádza k tej zmene toho trendu. To znamená, že za mňa je pravdepodobnejšie, že asi budeme pokračovať up. Aj na BTC. Prerazili sme POCčko krásnym impulzívnym pohybom. Ideálne, keby sme prerazili ešte týchto 99 627. Takéto niečo, jak sme teraz na tej hodnote. A čo by som si ja vedel predstaviť, teraz pozeráme denný graf, ešte si dáme weekly, tak je niečo takéto, niečo takéto, hop a pome. Hej, kľudne sa toto môže udiať absolútne bez problémov, úplne to vidím reálne, lebo tu bol buy signál a na mojich indikátoroch bol naposledy buy signál prakticky na sume 55 000, 56 000, 66 000, 59 000. Takže aj to RSI na tej dňovke vidíme, že krásne vychladlo a ja si myslím, že ešte asi party neskončila v rámci BTC.
Pozrieme to na weekly. Pozrieme, ako nám zavrela tá posledná weekly. Weekly nám zavrela fajn. Uzavreli sme na touto weekly, to znamená, že s vysokou pravdepodobnosťou sme na toho trendu. To krásny fake out proste. Ospravedlňujem sa, trošku som ešte nakapatý. Toto bol fakt naozaj taký nechutná weekly uzavretá, že to vyzeralo fakt, že pojeme dole, ale celkom sme to vykopli a táto weekly nás pekne podržala, jak sme zavreli. Takže za mňa tá cesta je otvorená. Akože absolútne ideálny scenár by bolo pre nás niečo takéto pomaličky v kľude a potom, keď tak nech to odpália. Prečo to hovorím? Lebo tá konsolidácia pre nás, pokiaľ to nepôjde prudko dole ani prudko hore, tá konsolidácia nám otvára možnosť dominancie BTC. Čo tu máme ako druhý graf? Za mňa uzavreli sme pod týmto low na weekly, hej, čo je super. A osobne očakávam, že toto asi bolo s vysokou pravdepodobnosťou ten top tej BTC dominancie. Samozrejme, môžem sa mýliť, absolútne sa môžem mýliť, lebo tu už prichádzajú aj nejaké objemy, hej. Ale moc mi to nesedí, že by to malo teraz spraviť niečo takéto. Jedine, že by fakt prišla nejaká korekcia a potom to spustia, hej. Skôr si myslím, že už týmto pohybom na tých 60 bodov to vytiahli a teraz možno niečo takéto ešte semne, ešte raz sem a potom to odpália. Takže za mňa dominancia je navykli výborná, porušená a tak, jak som to kreslil už v minulosti, proste niečo takéto a potom dole. V podstate tento graf stále není invalidovaný a prerazili sme tento trendline, čo sme držali od januára 24, čo je za mňa fajn. A osobne som bullish. A túto som teda bearish, hej. Na dominancii som bearish aktuálne. Hej, uvidíme, že to spraví toto a potom hovorím, ja pozerám weekly grafy na toto hlavne, lebo tie sú presnejšie, podstatne, dávajú nám jasnejší kontext. Dominanciu, ako som ja už spomínal niekoľkokrát, tým, že dajme tomu, že 2017 plus minus autobus išla dominancia z 95 bodov na 36, čo akože bolo absolútne neuveriteľné. V roku 2020-2021, čo sme mali bull market, išla zo 72 na 38, takže ja osobne očakávam, že z týchto 62 na tých 40, 42, 40 bodov proste príde a toto bude pre mňa, je to tu je napísané, hop, takto, jaká je realita a tuto ja budem jednoznačne predávať absolútne všetko. Úplne. A vôbec ma to nezaujíma, že nejaký coin má ešte potenciál, čokoľvek. Vôbec. Zažil som toto a keď sme boli tu a tento jeden výkup spravil to, že trh padol o 50% za deň. Takže za mňa tu absolútne nie je o čom. Uvidím, ako to bude vyzerať už pri týchto hraniciach, hej, v akom štádiu bude portfólio. Ale ten cieľ je u mňa tých 42-40% dominancia. Tam určite sa budem zbavovať všetkého. Tam ma to už vôbec nezaujíma. Poďme ďalej. Takže to je k tej dominancii za mňa strednodobo bearish. Hej. Veľký pozor. Ono už keď sa to rozbehne, hovorím to naozaj v každom tom jednom videu. Keď si zoberieme tento fraktál, hej, samozrejme vôbec sa to nemusí opakovať, to ja netvrdím, hej, niečo takéto, len to sem tak pacnem. Tak my sa reálne bavíme o tom, že to časové okno je zhruba 100 dní. To znamená, že to už je tá finálna fáza toho bull marketu, kde príde to najväčšie FOMO. Prečo to hovorím, prečo na to tak apelujem, je to, že už dnes by ste mali byť v tých pozíciách za mňa, v ktorých chcete byť ako keby, neviem, že či do konca toho bull marketu, ale prakticky už tak, že z toho potom už vyskakujete prakticky do USDT, hej, prípadne ešte nejaké rotácie, ale za mňa to už môže byť naozaj teraz o finálnych 3 mesiacoch a máme po bull markete, hej. Ako náhle to už zavrú pod tým zhruba 55,
percentom alebo percentami, tak následne už to proste môže byť naozaj veľmi rýchle a potom už tento pohyb, akože ten finálny, si zoberte, že trval 50 dní, hej, to znamená, že mesiac a pol, kde bola obrovská alt season a dokázali ste spraviť game changer money, takže za mňa stále sa tam dajú spraviť a myslím si, že sa ešte budú dať spraviť, ale treba byť už na to pripravený a potom netreba moc váhať, rozmýšľať, proste ísť odtiaľ von. Takže to je za mňa k tej dominancii ešte posledné veci. Poďme ďalej, poďme si pozrieť pre nás asi tie zaujímavejšie veci a to je jednoznačne pre mňa Total 3 voči BTC. Ako som posielal aj grafy, tak pevne verím, že tuto navykli nastáva zmena trendu. Čo to znamená? Zás opäť, myslím si, že sme niekde v tejto fázi. Február, začiatok marca 2021, to znamená, že posledná príprava do tej alt season. A odtiaľto takisto očakávam pohyb altov oproti BTC ešte z tohoto bodu, dajme tomu o nejakých 85%, čo vie byť extrémne. A toto bude tiež tá finálna fáza toho bull marketu pre mňa. Tak ako tu mám označené, tuto trebalo kupovať tie alty. Netvrdím, že teraz tam už tá príležitosť není, podľa mňa tam stále je. Veľký pozor, keby prišlo možno niečo zlé, tak si viem predstaviť, že by to ešte takto nejak vysypali a potom by sme to už mohli teda odpáliť, hej. Ale myslím si, že toto bude ten finálny kvartál, možno ešte začiatok Q2, nejaký apríl a máj, ale viac teda ja od toho neočakávam. Za mňa tento graf navykli zmenil trend, prerazenie, vyššie high oproti tomuto všetkému, udržanie štruktúry, hej, to bolo toho 16. decembra, čo sme videli aj na tom VIXe, udržanie tej štruktúry a následne pokračovanie. Takže za mňa k tomuto grafu, k Total 3, podľa mňa je pripravený na to, aby štartoval. Vidím tu divergencia na otočenie, objem, veľký objem, divergencia na otočenie a už konečne sa ten trend vyzerá, že mení. Hej. Samozrejme, on krásne vyzeral aj tu. Hej, neviem, čo tu vtedy nastalo, ale v tom marci vlastne to úplne odkatovali, ale teraz je tá situácia trošku iná podľa mňa už. A skôr už očakávam, že toto bolo to posledné, tá depresívna, že už proste nepôjdeme a potom to vykopli. Takže, to je Total 3 voči BTC, za mňa bullish a zmena trendu, navykli. Hej, keď sa pozrieme aj na to RSI, tu máme nejaké to stredné pásmo, hej, 1, 2, november, február, vyklesanie, hej, low, zmena trendu a udržanie sa nad tým stredným pásmom, hej, a očakával by som tento pohyb niekam hodnota minus 10. Ja mám také iné trošku RSI, hej, ja to mám, že od toho chalaniska, volá sa to Direction, ale je to veľmi, veľmi podobné. Keď si to dáme nakračiť, takisto krásne rešpektovanie a zmena trendu. Hej, toto je trojdňový graf. Za mňa fajn. Či ešte raz sem pôjdeme, netuším. Či pôjdeme nižšie, nemyslím si. Pevne v to verím, že asi nie. A vidím to skôr na to otočenie toho trendu. Pozrieme sa na to ešte na mesačnej. Tuto nikde nebol ani raz buy signál. Hej. A tuto zoberte si, že objem trošku menší ako tu. Ale objem takisto krásny, výkupný. Tuto sa nakupovalo, tuto sa vo veľkom nakupovalo. RSI je proste ready. Tak toto vyzerá. Mesačné RSI na altoch. Takže alty voči BTC, tak. Takže za mňa to vyzerá proste good. Buy signál. A tuto sa toho treba proste zbaviť. Vybavené. Toto je ďalšia pucla do mojich skladačiek. Hej. A to je, tuto budem takisto predávať alty, všetky. Hej. Ether voči BTC, poďme k tomuto grafu.
Takže buy signál, veľký objem nákupný, dáme si to ešte na mesačný. Obrovské nákupy, dámy a páni, historicky za celú tú históriu tohto grafu od roku 2015 sme nikdy nemali takéto nákupy Ether voči BTC, teda Etherea, ako máme teraz. Takže, kto je bearish na Ethereu, tak není v tom trhu dlho. Hej, za mňa je jedna z najlepších príležitostí a z najlepšieho risk-reward ratio brať Ether a ťahať tento pohyb oproti BTC zhruba 160%. Čo to znamená? Ether kľudne môže byť v tomto cykle od 8 do 12 do 15 tisíc. Ja si to osobne stále myslím. Samozrejme, nič z tohoto nie je investičná rada, prosím. Hej. Dávam len vyslovene svoje poznatky, svoje rady. Lebo ja osobne si myslím, že low už je vytvorené. Hej. Sa mi ľúbi, že konečne sme prerazili aj toto. Hej. Aj keď málo, ale prerazili sme, uzavreli sme nad tým, teraz možno nejaký retrace. A potom by som čakal, že ten pohyb je otočený. Zas a opäť dokáže to byť extrémne rýchle. Zase, keď si zoberieme toto, hej, niečo takéto, dajme tomu, tak sa bavíme, že 10. marca je top. Hej, takže to znamená, že ono už aj ten Ether, keď sa otrhne, aby spravil ten prvý najväčší pohyb, tak to trvalo zase okolo 50 dní. Hej, takže preto hovorím, že to najkrajšiu časť máme pred sebou, ale bude to podľa mňa už extrémne rýchle a ľúbi sa mi toto gulaté dno. Divergencia, otočenie trendu, tu sa to tiež krásne otáča a videl by som to už na to, že fakt ten Ether odpália. Podľa mňa ešte na Ether príde nejaký fundament, nejaká správa a vtedy to proste vypália do vesmíru. Hej. Takže to je k týmto základným grafom zhruba tak, takže a takisto, Ether voči BTC 0,08 je pre mňa koniec. Takže toto sú také 3 dôležité skladačky. Môžeme sa pozrieť ešte na USDT dominanciu a tam sa deje to, čo som teda očakával a pevne v to veril. Že toto neprerazíme, uzavrieme pod tým a teraz by som očakával tento pohyb. A takisto, túto mám nadstavené už triggere, možný spodok, precízna kontrola pozícií, takisto koniec. Kľudne toto môže byť koniec. Hej. Takže, to je niečo k tým základným grafom. Takže len si to tak zhrňme. Za mňa záver z tých grafov je, že to najkrajšie nás ešte len čaká. Bude to rýchle. A berte zisky. Berte zisky, poznám to, 2017, krásne portfólio, vybudované, veľké už. Netvrdím, že tam boli vtedy už life-changing money, ale boli tam peniaze, ktoré by mi jednoznačne zlepšili život. A odpálil som to takým štýlom, že som bol minus 98% za 3 mesiace potom, hej. Takže veľký pozor. Poďme na tokeny na prianie. Začneme teda asi Aerom. Mám ho tu ako prvé nahodené. Tak, pôjdeme na nejaký kratší časový rámec. Trojka. Zmena trendu. Ešte tu vidím, že by sme... Kde sme ostali? Ukáž to. Trojka 0,5. Krásna reakcia. Ešte by som možno čakal 0,618, ale myslím si osobne, že asi túto formáciu podržíme. Poďme na nižší čas. Buy signál, buy signál, buy signál. Veľký objem na nákup, akumulácie už v tomto. Neprerazenie ale tohto trendu, takže kľudne ešte by som čakal možno niečo sem, možno ešte sem a následne obrat toho trendu a pokračovanie up. Osobne som čakal, ale samozrejme padol celý ten trh vtedy. Osobne som čakal udržanie tohoto vyššieho high, lebo na weekly to vyzeralo krásne. Hej, prerazené, uzavreté nad, táto druhá tiež vyzerala dobre a proste ale odpálili to proste, hej, tuto vlastne, to je stále sa bavíme o tom 16, hej, tam to došlo, ale ten graf, keď sa pozriete na to weekly, tak tam tá štruktúra nie je absolútne nejak porušená, hej, vôbec.
Aero, stále držím ja celú pozíciu. Konečne to tu vyzerá, že zelená, zasa opäť pripomínam, je nákupy, hej, že chuť nakupovať. Takže za mňa je toto fajn. Červená je distribučná zóna a tam sa to vyhadzuje. Ale stále očakávam na Aere 4, 5, 7 dolárov by sme tam mohli vidieť. Takže keď sa to rozbehne, oni to už odpália veľmi rýchlo. Takže za mňa to stále vyzerá bullish. AIZ, to je taký graf, chlapci, že hej, weekly, čo tu mám pozerať? Čo tu vidím? Nič. Musíme ísť na štvorky. Takže štvorka. Konečne tam prišiel nákupný objem 5. januára, ktorý to tam proste pacol. Taký objem sme tu v tomto, čo ja vidím, nemali, ale ja mám CoinEx, nejaký som našiel, takže môže to byť absolútne irelevantné. Ja by som bral prvú pozíciu tu. Tuším, Andrej to tu niekde naberal. Toto je zmysluplné. Ten graf je absolútne v bull markete, hej. Toto je strašne ťažké určiť, že kde toto skončí, lebo to RSI je krásne vyklesané. To na hodnotách zhruba tu, takže to znamená, že tam kľudne môže dojsť veľký pohyb na štvorkách buy signál, objem, jemná zmena už toho trendu, akumulácie stále prebiehajú, akumulácia a osobne, ak nás nepodrží toto, čo sa kľudne stať môže, absolútne bez problémov, hej, že by nás nepodržala táto hodnota už, ale išli by sme vyššie, tak očakávam niečo takéto. Čakajte, dáme si to takto. Hodíme si tam nejaké trošku pomôcky. Jasné, teraz sme presne na POC. A druhý, čo ja by som naberal, ak by sme teda nepodržali, prvý by som už bol v pozícii, lebo by som naberal toto. A druhý by som naberal asi niekde tu. Tu si viem predstaviť vstup do pozície. Hej. A myslím si, že keby sme tam natiahli ešte aj nejaké také rýchle FIBO, tak to bude, tu máme 0,5 a tu je 0,618. Takže 0,5 na 0,5 sa to ani zďaleka nedostalo, 0,382 to proste už vykupli, ale ak by sme tuto nepodržali, tak si myslím, že toto by mohlo byť veľmi, veľmi zaujímavý nákup na nejaký mesiac, dva. Takže to je asi k AI 16Z, hej, ale ten graf je proste úplne v bull markete, ale na dňovke vidíme, že ešte sme neprerazili, takže kľudne tu môže dojsť ochladenie a pôjdeme niekam sem a toto je podľa mňa, kde to budú aj big boys naberať a toto je tá pozícia, ktorej chcete byť. Rollbit, krásny objem na dňovke, som si hneď všimol. Dáme si weekly. Plne ukážkový krásny graf. Toto. Jedno. Hej. Jedno high. Prerazenie, konsolidácia. Krásne gulaté dno na weekly. Toto je brutál. Takéto dna mám veľmi rád. Vyššie high oproti tomuto. Retest. Toto je tá pozícia, ktorú chcete mať. A očakávam ďalší pohyb. Toto je vybraté, očakávam ďalší pohyb niekam zhruba 100%. Niečo takéto by som si vedel úplne v pohode predstaviť, že niekde tuto pôjdu vybrať. A kľudne potom si viem predstaviť nové high. Toto je za mňa rollbit. Hej, toto je pekné. Toto je do pozície úplne ideálne, veľké akumulácie, veľký chlapec tam skočil teraz do tej hry a za mňa toto je krásny graf, krásne gulaté dno, vyššie high, retest a pokračovanie uptrendu. Pekný graf. Winner, alebo Winner, či jak sa to volá. Nenašiel som dlhší graf, takže neviem, či toto nebude také skôr kontraproduktívne. No nič, musíme ísť na trojky. Na trojkách ešte nič nevidíme. Na jednotkách. Dobre.
podlov, tu boli veľké akumulácie, toto tu vykopovali extrémne, high, low, vyššie high, prerazené toto, ale teraz skôr ako na tomto Winner, podľa toho aspoň čo vidím, hodíme tam take profit. Dobre. Pokiaľ neprerazíme toto, nevidím, aby sme išli ďalej. Skôr si myslím, že ešte kľudne odtiaľ to môže prísť jeden pohyb na 0,26, 0,25 a následne si viem predstaviť, že by ten trend kľudne pokračoval. Ak teraz nepríde nejaký impulzívny leg, tak som skôr na tento graf krátkodobo bearish a potom pokračovanie toho uptrendu. Mám tu krátke časové pásma na to, lebo aj na tej dňovke tuto vidím, že skôr to ešte to nie je v akumulácii, takže skôr by som tam naozaj očakával niečo takéto na chvíľku a potom pokračovanie toho uptrendu. Ale ak by som dneska bol v pozícii, tak by som s tým asi nič nerobil a nehal by som to žiť svojím životom, lebo naozaj teraz je to v takomto neutrálnom štádiu dosť za mňa, také neutrálne pásmo a keby sa nám podarilo preťať túto modrú, tak myslím si, že by to išlo do tej bull marketovej fázy. Poďme ďalej, takže Wider, viem, že tu bol, ale začal by som asi Virtualsom, lebo myslím si, že ten je absolútne kľúčový na to, aby sme vedeli nejak ďalej postupovať. A tam si začneme prvé trade on, si tam buchneme, takže trade on, sell, jednoznačne. Divergencia na zmenu trendu. Bohužiaľ, alebo vďaka Bohu, tie nákupy sú tam tak silné, že to proste vedia podržať. Aktuálne na štvorke objem, nákup, hej, chuť nakupovať znova, takže za mňa toto bola jedna zóna, kde by som nakupoval. Ak by som teda bral, však písal som aj včera vlastne v skupine, že ja som bral tie alty už na tej sieti, skôr ja už som teraz vyslovene v tej gamblerskej fázi toho bull marketu, takže za mňa toto je pekné, RSI vyklesané, konečne nejaký nákup, hej, ktorý bol naposledy, tu bol nejaký nákup na hodnote 1,5, to bolo 9. december 1,5 a potom bol nejaký zaujímavejšie nákupy boli pri hodnotách zhruba 30 centov a to bolo ešte v novembri, hej, toto sa krásne nakupovalo, konečne na štvorke buy signál, čo mi dáva, čo je super. Tým, že tento graf je dosť vo fome, tak prakticky zhruba dáme si tam POC, nech sa v tom trošku vieme zorientovať lepšie. Tu by som si to vedel predstaviť úplne bez problémov na tých 3,5, robiť ďalšiu pozíciu a ďalšiu pozíciu by som ja robil asi niekde tu. Hej. Ak ste v pozícii, kľudne by som to nehal tak a vôbec to neriešil. Lebo keď si dáte proste dňovku, tak tu ako, jasné, nižšie high, kľudne to môže byť nejaký bull flag, potiahnu to sem a spraví to, že puf. Nejaký listing dojde na burzu, buf, a vybavené. Takže, ak by som nebol v pozícii, čakám na tieto úrovne. Osobne ja berem Virtual už dneska tento token skôr ako, nie že skôr, ale ja ho berem už len ako index. Ideálny stav, keby buď rýchlo nepadal, alebo rýchlo nestúpal, nech nám nasaje tú likviditu do tých malých tokenov, ktoré sú na tej sieti, hej, či už Convo, Wider, Sequoia, bla bla bla, milión ďalších blbostí. Takže za mňa to je pre mňa viac kľúčové a aktuálne to vidím skôr na to, že by sa to mohlo ukludniť a možno aj tu budeme len takto jemne konsolidovať, budeme pomaličky, týždeň, 2 a potom možno príde nejaký ten ďalší pohyb. Každopádne tento nákup je super, že tam prišiel. Takže poďme teda na tie Virtuals grafy. Convo som dával už analýzu niekoľkokrát. Prvý vstup bol zhruba na hodnotách od 60 do 50 a druhý vstup som vlastne dával včera. Som posielal, že kto chce kupovať Convo, tak za mňa jednoznačne výborná príležitosť, obrovský nákup, zmena trendu, divergencia. Takže za mňa Convo, toto bol výborný vstup, obidva boli podľa mňa dobré. Takéto jeden vstup, krásny, ak by sme nepodržali, lebo stále je ten graf ako keby krátkodobo v
je bears. Takže ak by sme neprerazili, ak spravíme, mám také dva scenáre. Ak spravíme toto, tak v tom momente vidím toto. Ak ale neprerazíme, staneme tu, tak si myslím, že dojdeme sem a ešte dáme jedno lower high niekam k 30 miliónom a potom to odpália. Ale konvo je za mňa fundamentálne, teda aspoň čo teda píšete v skupine, ja to vidím na grafe, je za mňa super. Hej, je za mňa fajn a keď som si ho len tak zo srandy, niečo vám chcem ukázať veľmi v rýchlosti v rámci komba. Nikita. Kde je? Dobre. Tu je. A niečo som vám chcel ukázať na tomto, lebo tu mám logaritmický. Hej. Tento pohyb trval zhruba 15 dní od toho topu, kým to zmenilo trend. Tento od toho topu trval zhruba 10 dní a aktuálne konsolidujeme zhruba 10 dní necelých. Takže kľudne si viem predstaviť niečo takéto ešte a potom by to odpálili. Ale hovorím, ak by som ho pozíciu, určite už nepúšťam a neriešim to. Lebo ten graf vyzerá od októbra takto. Nič tam není porušené, štruktúra proste jasná a trend jasný. Myslím si, že konvo počas tohto cyklu, samozrejme, nie som žiadny Nostradamus, ani vedec, ani veštec, ale ja si myslím, že kľudne nejakých 200 miliónov market až 500 môže buchnúť. Takže to je ku konvu. Za mňa super, tak ako som hovoril včera v skupine, dal som tam na schvál, čo som povedal, že alert, že toto mi príde fajn cena na nákup, kto nákupil, tak myslím si, že super pozícia a minimálne kto kupoval aj jednu aj druhú pozíciu, tak aktuálne sa nachádza buď v jemnom mínuse alebo na nule, takže to je absolútne kľúčové na tie dobré vstupy. Wider na štvorke vyzerá veľmi podobne ako v tejto situácii, ako v decembri, pred tým veľkým pohybom. Osobne Wider nemám, akumulácia prebieha, možno, že už bude prichádzať k zmene trendu. Takže takisto Wider, hodíme si tam teraz pre istotu Fibo, na schvál len to robím tak na striedačku. Vidíte, že to Fibo krásne reaguje. 0,5, proste brutál. 0,5, krása. Hej, takže ak by odtiaľ to nepodržal, tak si viem predstaviť, že prvý vstup by som realizoval tu a druhý vstup, tu by som išiel kľudne, že 2/3 a 1/3, keby to náhodou utieklo, že by to už spravilo len toto a spravilo by to toto, tak nevadí, som tam za 2/3, hľadám niekde inde príležitosť, ale tu by som išiel za 2/3 a tu by som si takisto počkal, že či sem dojdeme, ak by sme sem došli, tak tu za tú 1/3 by som tam vysypal a v tom momente by som proste už len čakal na tento pohyb. Ale nákupy sú tam menšie ako u konva. Nevidím tam zatiaľ taký obrovský nákup. Myslím si, že konvo pri aktuálnej marketovej cene je zaujímavejšie. Dobre. A teraz tu máme posledný token a to je Panther nejaký AI. Vôbec neviem, o čo ide. Vôbec neviem, čo to je. Máme zapnutú štvorku. Za mňa to krásne vysypali. Hej, kde sme tesne pod 0,786. Ak by som nemal pozíciu, toto by bol môj vstup. Hej, nákup. Toto by som, ak by som ju nemal, tak teraz by som vstupoval. Hej. To môže kľudne spraviť toto, jedna a hop. Nevyznám sa v tom projekte, vôbec neviem, o čo ide. Ale toto by som spravil ja. Hej, to neznamená, že to máte spraviť aj vy. Čakajte, dáme take profit. Jasné. Toto je ono. Tu by som vstupoval. Aktuálne je úplne na tej vstupovej cene, kde by som ťahal potom pohyb. Yes, takisto. Tuto to bolo. Tuto bol objem pekný. Tuto. Teraz nič, samozrejme, tuto to niekto zobral si objem, tuto si niekto zobral peňažky na tejto. Tuto znova začali vstupovať, teraz sú vstupy a za mňa
Gra v depresii, čo je absolútna pecka a teraz by som bral vstupy. Ak by som teda veril tomu projektu, že áno, s vysokou pravdepodobnosťou budeme pokračovať up. Ale Grav je ready. Takže za mňa tak nejak, priatelia. Teším sa dneska na večer. Verím teda ešte raz, že ste mali krásne sviatky a verím, že si užijete toto video. Poďme do finálnej fázy bull marketu. Čaute zatiaľ.